Nazdar majstri, dnes tu mám takú jednoduchú záležitosť, upgrade Parkside vysávaču, mám ho už zo pár rokov, som s ním spokojný. Chýbalo mi tam to ďalkové ovládanie na konci, tá frajerina, hej, takže som to tam dorobil, ten modul, ten som objednal z Temu. Na začiatok nám stačí demontovať, je tam 7 skrutiek, sú to Torxy, je to tušne T25. No majstri, s jednou skrutkou som mal problém, nemal som okuliare a ona je servisná. To je 20 Imbus, tá Torx T20, ale ten nastavec musí byť s dierkou. Dúfam, že je to tu vidno, aby sa to dalo povoliť. No, pre pripojenie modulu, ukážem ten modul. Je to zaostrené, nie je to zaostrené. Takto. Tu má tušne vzadu niekde aj nejaké označenie. YLDC01A. Tu má antenku. Tu má vstup, fáza nulák a tu má výstup, fáza nulák. Sú tu svorky, ja ten nulák na výstup nepotrebujem, lebo nulák, tento modrý, táto dutinka, ten je tu spoločný a ten je zapojený stále. Takže nepotrebujem ho spínať. A tu sa pripojím akurát len na túto fázu, čo je prívodná šnúra. A toto je fáza buď táto alebo táto, tu je to premostené, tie ľavý alebo pravý. To je najbližšia cesta ku motoru, aby som to nemusel, a k elektronike, aby som neobchádzal elektroniku, čo je regulácia a čo je vlastne tá prúdová zasúka, alebo jak sa tomu nadáva, že keď je tam pripojený spotrebič, že sa to podľa toho zapína. Tak aby som neobmedzil funkciu toho, tak som to pripojil len takým spôsobom. Toto je výstup, ukážem to takto, je vlastne na konci aj nožík, aj klasická dutinka. Ukážem to takto. Tento prvý, ten má zhruba 40 cm, aj tento druhý má zhruba 40 cm. Tu je to riešené tiež tak isto, že je tam nožík, ktorý vkladáme do dutinky a tu je samotná dutinka. Na zapojenie potrebujem, tuto odpojím nulák, pripojím tam tento nožikový kontakt a pripojím dutinku sem. Takže tým pádom som to obišiel bez toho, aby som to musel strihať. A toto je vstup, takže vstup, to je tento, prívodná šnúra. Takto zapojím a toto pripojím miesto toho. Takže som si stadial vytiahol fázu. Dobre. A teraz tu je výstup. Dúfam, že je to vidno, že tieto dve sú prepojené medzi sebou. Tu je fáza, ktorá ide na tú dosku s elektronikou.
a stadiaľ ešte prepojený čierny vodič, ktorý ide na druhú dutinku. Jednoduchšie, čo je prepojiť, tak to je asi zrejme vytiahnuť túto dutinku. Neviem, či to tam bude vidno cez tie ruky. Túto krajinu som vytiahol. Napojím do nej nožík alebo nožikový kontakt. Neviem správne, ako sa to hovorí, alebo jak sa to správne volá. Tak, dobre. A zapojím zase na to miesto dutinku. Tak. Super. Tu je takáto krytka cez tie kontakty. Použil som 2,5 mm vodič medený, lanko, kvôli tomu, aby sa mi to neotváralo, tak to poistím páskou, izolačkou. Aby neboli celkom odokryté tie kontakty. No. A teraz, keď to mám takto, tu je akurát len antenka. Na toto miesto, tu sú vodiče od motora, takto odkloním tie vodiče na bok. Tak. A do tohto miesta ich takto vložím. Tú antenku dám trošku takto na bok. Vložím, toto sú vodiče od motora a na to sú tu také zárezy, aby tie vodiče tým krytom, aby sme ich tam náhodou nezasekli. Pripojím tam elektrínu, uvidíme, ten prepínač, dobre, ten je v stredovej polohe. No. A ovládač. Pekne to ide. Ten vysávač je skoro ako nový. Teraz, keď som ho mal otvorený, tak som ho najprv celý vyfúkal, aby to bolo čisté a ten vysávač ide krásne. Treba akurát len tie vodiče tuto dať trošku dokopy, ale to odpojím. Zase povkladať vodiče. Tu sú aj také medzery. Nezabudnúť na jednu vec. Tu je, kde som to videl, v ktorom mieste. Tu je to. Tento nerezový kontakt, to je na uzemnenie tej plechovej nádoby. Dúfam, že je to vidno. Na to dávať pozor, to je dôležitá vec. U nás to norma, všetko kovové musí byť uzemnené. A tu je vidieť, ten modul je strčený v mieste, kadiaľ neprúdi vzduch, takže nebude spôsobovať nejaké prehrievanie motoru alebo podobne. A už akurát len to tu schovať tie vodiče. Takto pekne. Áno, to pekne drží. Takže skúška ešte predtým, jak to zošrobujem. Teraz tam není ten filter. Toto pekne funguje. A ešte tam môžem pripojiť dremelku, tam má síce len 125 W, ale
ale malo by to stačiť, lebo na zemi je tam nalepený nejaký prach. Prepnúť sem. No, tam je automatické spozdenie, keď je to pripojené cez tú záťažovú zásuvku. Chcel som dosiahnuť, aby boli ponechané všetky funkcie toho vysavaču, aby to neovlivňovalo. V tejto polohe je to vlastne odpojené len od motoru alebo od tej elektroniky. Hej. Je počuť, že to cvaká. Takisto aj tu, keď ešte stlačím do toho, ono to môže mať v určitom momente to môže mať výhodu, keď využívame aj elektrické a akumulátorové náradie, takže si môžeme aj takto manuálne, aj cez tú ovládanú zásuvku ovládať ten vysávač. Takže ono si myslím, že to môže byť len akože na osoch. Aspoň pre mňa áno. Už akorát len treba dávať pozor, aby nikde neboli vodiče pritlačené a to si pre istotu skontrolovať a akurát len tam povkladať tie skrutky. Netreba to nejak silovo zaťahovať, mám tam nastavený malý krútiaci moment. Perfektne. Čo som spomínal, alebo modul, ktorý som použil, nemám s ním ešte žiadne skúsenosti. Prvýkrát, čo som to videl na tému, niečo rozumné, také maličké, čo sa mi tam podarilo vložiť. Necvakal som žiadne droty, neprerušoval som droty, akurát len som ich obchádzal, že som to premostil cez nové prepojenie. A k tomu modulu nemám ho odskúšaný, takže preto aj hovorím, že nemá to slúžiť ako návod. Ja sám som zvedavý, že koľko ten modul vydrží, aj preto som to robil takým spôsobom, že hocikedy sa to dá odpojiť a aj vlastne kebyže prestane ísť fungovať ten modul, tak vysávač stále bude mať zachované tie isté funkcie, ako mal predtým. Či už ten modul bude funkčný alebo nie. Takže to bol aj cieľ, aby som nezmenil tie funkcie a som zvedavý, koľko vydrží to relátko, lebo predsa len je tam indukčná záťaž, je to maličký modul, malé relátko, tak neviem, či do budúcnosti tam nebude treba niečo vyriešiť s nejakým silnejším relátkom. To je k tomu úplne jednoduchej úprave alebo upgradeu vysávaču. Ináč vydarený vysávač a toto to už je ako super. Tento istý vlastne model, ale už v zelenej farbe, to sa stále vyrába. Neviem, koľko mám ten vysávač, neviem či, ale minimálne 3 roky, 4 alebo 5, neviem. Stále ide výborne. Teraz som ho akurát len trošku opucoval, aby nebol taký špinavý. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Nakoniec videa, neviem, či priložím nejaké fotky, ja aj dám tam nejaký odkaz na ten modul, na tému. A to je všetko na záver.